Vážení zástupcovia médií, vítam vás na dnešnom tlačovom briefingu občianskej iniciatívy Trnava Plus, mesto pre všetkých. Dnešný tlačový briefing bude zameraný na predstavenie kandidáta na primátora mesta Trnava. Po skončení tlačového briefingu bude priestor na individuálne otázky s členmi iniciatívy. Postupne by sme si predali slovo a ja ho predávam Petrovi Jarabkovi. Ďakujem, Robo. Vážené Trnavčanky, vážení Trnavčania, milí zástupcovia médií, dobrý deň. Vítam vás na tlačovej konferencii iniciatívy Trnava Plus. Stojím tu dnes pred vami ako zástupca mladej generácie, študentov, absolventov a ľudí, ktorí v Trnave žijú, ktorí by v Trnave chceli žiť a ktorí by v nej žiť mohli. Trnava je mesto 3 univerzít a to je obrovský potenciál, ktorý nevyužívame. A predsa po štátniciach tu zostane sotva 15% absolventov. Nie preto, že by toto mesto nebolo krásne alebo nemalo pekné parky, ale preto, že im tu chýba ekonomická perspektíva. A aký je výsledok? No mesto každoročne stráca vzdelaných ľudí v produktívnom veku a tí, čo ostanú, sa často stávajú pendlermi a za jeden rok stratia viac ako 20 dní svojho života čakaním v zápchách za prácou, keď stoja na diaľnici napríklad do Bratislavy. Toto nie je problém len mladých, ale je to problém celej Trnavy. Každý absolvent, ktorý odíde, je potenciálny daňový poplatník, zákazník, zamestnanejší zamestnávateľ, ktorého toto mesto stratí. Každý talent, ktorý tu nevznikne alebo neostane, je priama strata pre miestnu ekonomiku, pre obchody, služby a trnavskú komunitu. Trnava potrebuje lídra, ktorý tomuto rozumie, ktorý vie, ako prepojiť univerzity s firmami, ktorý z absolventov neurobí exportný artikel pre iné mesta, ako je Bratislava, ale motor ekonomického rastu tu u nás v Trnave. Hľadali sme dokonalého kandidátku na primátora, ktorý bude úplne ideálnou voľbou na to, aby dokázal riešiť komplexné výzvy nášho mesta. Od kolabujúcej dopravy, cez potreby skôr narodených až po udržiavanie vysokoškolských študentov. A dnes vám môžem s určitosťou povedať, dámy a páni, že sme takého lídra našli. Kto ním je, to vám už teraz oficiálne predstaví Patrik Ondrejch, koordinátor iniciatívy Trnava Plus. Tak Paťo, predávam ti slovo, nech sa páči. Vážené Trnavčanky, vážení Trnavčania, ďakujem veľmi pekne, Peter, za to, že si mi dal slovo a že si to tak pekne uviedol. Dovolte mi ešte veľmi krátku takú retrospektívu za tým, čo sa nám za tie 4 mesiace od prvej tlačovky podarilo. Som veľmi vďačný, že tie hodnoty, ktoré vidíte tam na roll-upe, a sú to teda komunity, participácia, otvorené vládnutie, pozitívna komunikácia, sme presadzovali v rámci aktivít, ktoré sme vykonávali. Či už to boli stretnutia susedia susedom, alebo to boli diskusie, takisto zber darčekov pre ľudí, ktorí si to nemohli dovoliť. Boli to všetko aktivity, ktoré mi dali nádej, že sa to dá v tom meste robiť naozaj aj inak a bez takej arogancie, ktorá nás bohužiaľ za posledné roky zožierala a častokrát aj mňa osobne. Nechcem však sa upierať na to negatívne a rád by som upriamil pozornosť na to pozitívne, a to je tá budúcnosť, ktorá verím, že bude dobrá. A keď som vymenoval tie hodnoty, na ktorých stojíme, tak verím, že ten človek, ktorého sme našli, všetky tieto hodnoty predstavuje. Niektorí v diskusiách hovorili o tom, že tým kandidátom na primátora budem ja. Tu na tomto mieste teda hovorím, že ja tým kandidátom nebudem. Samozrejme, som stále lídrom iniciatívy, koordinujem jej aktivity, ale zostanem ako kandidátom na poslanca za časť Trnava Východ, pretože družba je v mojom srdci a myslím si, že si zaslúži aj dôstojnú kandidatúru a miesto v mestskom zastupiteľstve. Tou kandidátkou na primátorku pre komunálne voľby 2026 za iniciatívu Trnava Plus bude pani docentka Andrea Čajková. Ja mám z toho obrovskú radosť. Andreu som spoznal v rámci výkonu svojej práce ako výbornú projektovú manažérku,
ktorá do Trnavského kraja priniesla mnohé inovačné projekty, ktoré majú za účelom prepájať práve neziskový, súkromný, verejný, ale aj akademický sektor, a to je niečo, čo je jeden z našich nosných pilierov. Ja si myslím, že problémy, ktoré Trnava má, či už sú to obchvaty, parkovacia politika a tak ďalej, sa nedajú robiť od stola, ale sú to rozhodnutia, ku ktorým treba prizvať všetky možné subjekty, aby sa o tom rozprávali. A práve toto je, v čom je Andrea výborná. Okrem toho, Andrea za posledné roky ako prorektorka pre medzinárodné vzťahy na Univerzite svätého Cyrila a Metoda pochodila celý svet a verím, že to dobré, čo videla, by mohla priniesť naspäť do Trnavy, pretože myslím si, že sa stále máme v čom inšpirovať a kam sa posúvať. A v neposlednom rade chcem takisto povedať, že jej expertíza ako akademičky na verejnú správu a verejné politiky je niečo, čo môže byť pre budúcnosť Trnavy zaujímavé, pretože prichádza odborná alternatíva, ktorá môže do ďalšieho volebného obdobia, ale nielen do toho ďalšieho, toto mesto vie správnym smerom. Na záver, predtým ako jej odovzdám slovo, chcem povedať, že som hrdý na to, že aj keď tu vznikajú rôzne politické subjekty a spolupráce s politickými stranami, my si držíme ten status, že sme nestranícky, a považujem to za veľmi dôležité, pretože našou jedinou politickou stranou a vierou je Trnava a s týmto aj do tých ďalších volieb chceme ísť. Andrea, máš slovo. Ďakujem krásne. Ďakujem, Paťo, ďakujem kolegovia za úvodné slova. Milé Trnavčanky, milí Trnavčania, milé zástupkyne, zástupcovia médií, milí naši podporovatelia, blízki, tí, ktorí nám veríte. Dovolte mi začať trošku osobnejšie. Som človek, ako už bolo povedané, ktorý celý svoj profesionálny život zasvetil práci pre verejnosť, vzdelávaniu a rozvoju spoločnosti. Mnohé roky pôsobím na Univerzite svätých Cyrila a Metoda v Trnave, konkrétne Fakulte sociálnych vied, kde pracujem s odborníkmi a odborníčkami, ale najmä so študentmi a študentkami, budúcimi líderkami a lídrami vo verejnej správe. Každý deň sa venujem tomu, ako robiť verejné inštitúcie otvorenejšie, efektívnejšie a bližšie k ľuďom. Popri akademickej práci som získala, ako už bolo povedané, mnohé skúsenosti s riadením organizácií, či už verejných alebo súkromných, strategickým plánovaním, ale i medzinárodnou spoluprácou. Ako prorektorka pre medzinárodné vzťahy prepájam Trnavu a Slovensko s partnermi po celom svete, pripravujem rozvojové projekty a hľadám príležitosti, ktoré prinášajú konkrétne výsledky pre naše mesto a náš región. Popri všetkých profesijných skúsenostiach som ale predovšetkým obyvateľkou Trnavy. Mesta, v ktorom pracujem, stretávam priateľov, kolegov aj študentov, kde denne vidím, čo funguje dobre, ale aj to, čo môžeme robiť lepšie. Práve táto kombinácia odborných skúseností a osobného vzťahu k mestu ma priviedla k rozhodnutiu, nie po krátkych diskusiách s Paťom, ktorý to už spomínal predtým, na primátorku mesta Trnava. Toto rozhodnutie nevzniklo zo dňa na deň. Vzniklo z presvedčenia, že Trnava má všetky predpoklady stať sa z jedným z najlepších miest na život na Slovensku. Ak bude vedená moderne, odborne a s rešpektom ľuďom. Vo svojej práci som sa naučila jednu zásadnú vec. Dobré mesto nevzniká náhodou. Vzniká z vízie, odbornosti a schopnosti a ochoty spájať. Trnava je úspešné mesto, no každé úspešné mesto sa musí neustále posúvať dopredu. A aby sa mohlo posúvať, musí počúvať. A práve o tom sú moje priority. Prvou prioritou je participácia, rešpekt hlasu občanov. Chcem, aby bol v Trnave počuť hlas ľudí, nielen centra, ale aj sídlisk, mestských častí, komunít, seniorov či mladých. Rozhodnutia o našom meste sa nemajú rodiť za zatvorenými dverami, majú byť o dialógu. Budeme vytvárať priestor na diskusiu ešte predtým, než padnú zásadné rozhodnutia. O zmenách vo vašej ulici sa nebudete dozvedať až z hotových riešení. Participácia nie je ani cudzie slovo, ani prekážka. Je to základ dôvery. A bez dôvery sa mesto rozvíjať nedá. Druhou prioritou je návrat k vecným argumentom a odborným rozhodnutiam. Mesto sa nemá riadiť pocitmi ani emóciami, ale faktami. Každé zásadné rozhodnutie musí mať jasné zdôvodnenie, odborné podklady a analýzy. Transparentnosť a odbornosť nie sú frázy, sú podmienkou dobrej správy. Treťou prioritou je spolupráca pri riadení a riešení infraštruktúry. Bez spolupráce to nepôjde. Prizvem kraj, štát aj súkromný sektor za jeden stôl, aby sme dokázali doriešiť obchvat a kľúčové investície do infraštruktúry. Trnava ale musí byť aktívnym partnerom, ktorý vyjednáva, hľadá riešenia a presadzuje záujmy mesta profesionálne a dôsledne.
Štvrtou prioritou je už spomínané udržanie talentov a podpora pracovných miest. Zabojujem o to, aby si Trnava dokázala udržať svoje talenty. Budem prepájať univerzity s mestom, o čo som sa snažila aj doteraz, a podporovať vznik nových pracovných miest s pridanou hodnotou. Mladí ľudia musia mať a vidieť dôvod ostať v tomto meste a budovať svoju budúcnosť práve tu. Piatou prioritou je tím odborníkov vo vedení mesta. Ďakujem, priatelia, že sme tu všetci. Mesto nemôže riešiť ani riadiť jeden človek. Obklopím sa tímom odborníkov, ktorí budú politiku mesta správať s rešpektom k faktom a dlhodobej vízii. Rozhodnutia musia byť výsledkom odbornej diskusie, nie politických nálad. Šiestou prioritou je ľudský prístup, spojený s odbornými riešeniami a zodpovednosť voči minulosti. Budeme prijímať ľudský prístup k problémom mesta, no zároveň sa budeme opierať o analýzy a dáta. A tam, kde to bude potrebné, odborne prehodnotíme doterajšie rozhodnutia tak, aby boli v súlade s potrebami mesta a prinášali skutočný úžitok všetkým obyvateľom. Nie kvôli kritike minulosti, ale kvôli zodpovednosti voči budúcnosti. Kandidujem s čistým štítom bez stranických príkazov a politických nálepiek. Mojou jedinou stranou je Trnava. Mnohé významné osobnosti v minulosti často zdôrazňovali potrebu spájať a nie rozdeľovať. Tento odkaz sa dá preniesť aj do nášho kontextu a pre mňa to znamená jednoduchú vec. Trnava nesmie byť založená na našich a vašich. Musí byť založená na mladších a starších, ale spolu. Na centrách a vonkajších častiach opäť spolu, na spájaní. Sme jedno mesto a len ako jedno mesto môžeme napredovať. Ja vám ďakujem krásne. Ešte by som rada dodala, že moja kandidatúra samozrejme nie je o jednotlivcovi, ale o spoločnej vízii mesta, ktoré počúva, plánuje a rozhoduje zodpovedne, mesto, ktoré spája. Dnes preto otvárame diskusiu o budúcnosti Trnavy a ja vás pozývam byť súčasťou tejto diskusie. Spolu s mojím, verím, že budúcim viceprimátorom Patrikom a rovnako mojim skvelým tímom z Trnava Plus vám ďakujem za dôveru. Rovnako aj za pozornosť a tak ako ja, takisto aj celý môj skvelý tím sme otvorení vašim otázkam. Spomínali ste, že by ste chceli prispieť k vytváraniu pracovných miest s vysokou pridanou hodnotou. Ako konkrétne? Tak, ako som už spomínala v jednej z mojich priorít, našim cieľom je vytvárať inovačné centrá, inovačné huby, ktoré by prinášali možnosti a vytvárali možnosti, aby tie pracovné miesta mohli byť realizované tu v Trnave. Nie len v doterajších, už takých stereotypnejších inovačných centrách, ako sú trebárs Bratislava. Tak, ako bolo povedané aj kolegom Peťom, naši mladí tu chcú zostať, ale chcú mať rovnako kvalitné pracovné miesta bez tej nevyhnutnosti dochádzania do Bratislavy. Ak môžem, ja som Machovič, tlačová agentúra SITA. I keby ste vyhrali, tak zdedíte obrovské množstvo rôznych zámerov a projektov v rôznom teda štádiu od Novej Kráľovskej fontány cez Štefánikovú ulicu, bytové výstavby, rekonštrukcia starej pošty a tak ďalej. Že čo z toho, keďže nedá sa to všetko naraz, parkovací dom na Hlinách, čo z toho by bola vaša priorita? Lebo budú sa musieť asi určiť priority, lebo všetko naraz to nepôjde. Ja vám ďakujem za otázku a tak ako bolo povedané, ono to nemá byť o mojich prioritách alebo o našich prioritách. Ono to vždy z nášho pohľadu pôjde v rámci diskusie a spájania. Čiže našou prioritou bude pýtať sa, aby sme sa dozvedeli, ako si priority nastaviť. Áno, všetky projekty, ktoré ste spomínali, sú dôležité. Sú dôležité pre niekoho viac, pre niekoho menej. Každý máme tie svoje priority. A preto bude dôležité nastaviť fungovanie mesta tak, aby sme vedeli, kedy a na ktorú z týchto priorít vôbec prostriedky mať budeme. A ešte jednu poznámku, nie otázku. Vy ste zachránili kolegu za vami, pána Jarabka, ktorý, mal som pocit, že povedal o Trnave, ako keby to bola nejaká čierna diera, ale vy ste teda povedali, že Trnava je úspešné mesto. Je. Lebo to nie je tak, že talenty len odchádzajú, lebo tí študenti všetci sem prichádzajú z celého Slovenska v tisíckach. Takže keď sa niekto vráti na východ, to nie je, že odišiel z Trnavy, on sa len vrátil domov.
Áno, a ďakujem za tento komentár. Ak by som mohla, tak by som len doplnila vetu, že absolútne máte pravdu, pretože naozaj máme študentov z celého Slovenska, majú veľký záujem študovať práve na našich univerzitách, ktoré máme v Trnave. A našim cieľom nie je ako keby poukazovať, že pozrite, koľky nám všetci zostávajú. Našim cieľom je, aby sme takto o pár rokov mohli povedať, že pozrite, o koľky viac nám tu zostali. Spýtať skôr predstaviteľov platformy. Vy ste platforma teoreticky nová, bez nejakej veľkej histórie. Ako dlho ste zvažovali, že postavíte vlastného kandidáta a či ste neuvažovali nad tým, že počkáte, kým sa zjavia napríklad eventuálne ďalší kandidáti a nepodporíte niekoho iného? Toto je, predpokladám, otázka na mňa. Ďakujem veľmi pekne. Naša prvá tlačová konferencia bola na začiatku novembra. Krátko pred ňou sme sa dohodli, že určite ideme do toho s vlastným kandidátom alebo kandidátkou. Takisto na tomto mieste priznávam, že rokujeme v podstate so všetkými aktívnymi subjektmi v Trnave v rámci politickej scény. Takže prirodzene tie ponuky a rozhovory prebehli, ale rozhodli sme sa, že ak chceme ukázať Trnave nejakú vlastnú cestu, novú, a nie teda teraz to budú... Trnava je veľmi polarizované mesto, hej, teraz hovorím môj názor. Vždy je to tu také, každý hovorí lepšia Trnava, a teda aktuálny primátor Peter Bročka na jednej strane a Barošovci na druhej, hej. A nikto si ani nevedel predstaviť, že by tu mohla byť nejaká tretia cesta, samozrejme nestranícka. A týmto smerom sme chceli ísť, pretože máme pocit, že ak by sme podporili iba jednu alebo druhú stranu, tak by sme nemohli naplniť tie ciele, ktoré naozaj máme, a nemáme pocit, že by ich ostatné subjekty naplňali v takej miere, ako sme si zaumienili my a ako chceme. Takže uvažujeme nad tým v podstate od novembra, ak má byť samozrejme úprimný, kedy začala Trnava Plus vznikať, tak s kolegom Frimelom, s ktorým sme to začali zakladať, tak sme v rozhovoroch od konca augusta. Patrik Pokorný, Trnava Live, ak môžem. Zaujíma ma ďalšie kroky. Viem, že ste sa začali počas zimných alebo uplynulých týždňov, zimných mesiacov stretávať s obyvateľmi. Dnes ste predstavili kandidátku na primátorku. Tak mňa zaujíma, že čo ďalej plánujete, aby ste sa zviditeľnili, aby obyvateľia Trnavy spoznali pani kandidátku. Aký máte plán v ďalšom období, keďže o pol roka prakticky sú voľby? Áno, najbližšie podujatie, ktoré bude, a som veľmi rád, že sú tu aj zástupkyne ženskej platformy Trnava Plus, bude na Medzinárodný deň žien. Pôjde o diskusiu o bezpečnosti žien v meste a o verejnom priestore a o tom možno, akým spôsobom takýto priestor vplýva inak na ženy ako na mužov. Čiže priniesť aj také trochu iné aspekty k tejto diskusii, to bude najbližšie. Potom, čo už sme dali aj von a verejne komunikovali, tak nás čaká upratovanie v mestskej časti Trnava Západ a taká komunitná akcia väčšia, mal by tam byť aj nejaká guláš komunita. A okrem toho, ku koncu marca sme sa rozprávali o tom, že by sme radi pokračovali v sérii diskusí na odborné témy, pretože jedna diskusia prebehla na nádvorí v coworkingu, bolo to úplne plné. Mám z toho veľkú radosť, samozrejme, že tam toľko ľudí prišlo, ale myslím si, že takáto diskusia by nemala byť iba v rámci mestského centra a na nádvorí v coworkingu, ale malo by to prebiehať aj v iných mestských častiach. A nie teda iba v rámci tej diskusie susedia s susedom, pretože ten formát ako taký častokrát prizve, a to si teraz konštruktívne priznám aj ja, že prilákava nejakú negatívnu kritiku. Ale ja to nechcem, aby to bolo o tom, pretože veď aj ja sám, keď sledujete moje vyjadrenia na internete, ja nie som výrazným kritikom mesta Trnava. Ja vnímam aj to, čo je na tom meste pozitívne, a my všetci to vnímame. A preto aj to motto, ktorého sa držíme, je v dobrom pokračovať, zlé napraviť. Takže tohto duchu sa bude držať aj celá tá kampaň, ktorá bude pokračovať až teda do toho októbra, dokým tie voľby prebehnú. Samozrejme nerátajú z moratórium. A teším sa na to, ako spoznáme všetkých Trnavčanov v každej mestskej časti. Chceme postaviť plnú kandidátku, neviem, či som to povedal počas svojej reči, ale s tým súvisí, že nie sme politická strana, na rozdiel od ostatných, ktoré túto výsadu majú, tak budeme musieť každý zberať svoje podpisy, takže verím, že aj počas toho obdobia, kedy sa podpisy budú môcť začať zberať, budeme mať možnosť Trnavčanov počúvať a zistiť nejaké ďalšie problémy, ktoré ich trápia. Ja, ak by som mohla, len by som doplnila. Ďakujem krásne. Za tých pár mesiacov, počas ktorých diskutujem veľmi, veľmi intenzívne
s kolegami, dokonca ešte počas dnešného rána. A musím povedať, že ani vám v tomto momente nemôžeme povedať všetky aktivity. Oni nám vznikajú v princípe na základe neustálej diskusie stále a už dnes ráno sme sa dohodli, že určite budeme viacej pracovať s mládežou, viacej prinášať možnosti na diskusie, viacej prinášať zaujímavých aktivít, ktoré by naozaj pritiahli ich pozornosť k tomu, že sa tu môže diať a asi aj bude diať niečo zaujímavé a nové. Tak som sa chcel spýtať, či vás uvidíme aj v krajských župných voľbách, či tam sa budete uchádzať tiež o nejaký post, možno poslankyne. V tomto momente určite budem kandidovať ako poslankyňa v meste Trnava a ako kandidátka na primátorku. Tam moje ambície pre tento moment končia. A celkovo Trnava plus, kolegovia, budete aj do vyššieho územného celku sa uchádzať? O dôveru voličov? Môžem povedať teda za seba, ja sa o krajské zastupiteľstvo uchádzať nebudem, ale v rámci iniciatívy Trnava Plus zostavíme tým, ktorý bude kandidovať do krajského zastupiteľstva. V rámci toho ešte chcem župným, že tam máte nejakú preferenciu, že koho by ste tam možno si vedeli predstaviť ako župana, alebo aj svojho kandidáta na župana tam dáte? Určite nepostavíme vlastného kandidáta na župana, to je isté. Verím, že vieme, koho podporiť v tých župných voľbách, takže tam ešte na našej úrovni prebehnú o tom diskusie, ale určite nebudeme stavať vlastného kandidáta do župných volieb. Ak nie sú ďalšie otázky, tak dnešný tlačový briefing iniciatívy Trnava Plus by som ukončil. V priebehu dnešného dňa vám budú zaslaná tlačová správa aj s fotkami. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. A teda samozrejme teraz už voľne asi na kamerové. Tu už sa bude kolega sa hrnul. Predpokladám, že to už je na tebe, takže... Určite.